Tu tretiu získal práve v superobrovskom slalome, predchádzajúce dve má z tímovej súťaže a z kombinácie ešte vo farbách Rakúska. Je to vlastne jediný lyžiar, ktorý v histórii získal medaily pre dve rozdielne krajiny. Dúfajme, že ten pád dopadol dobre. Preletel až za bariéry. Je tam schovaný, ano. Takže uvidíme. A tu úplne nechápem, ako sa stalo, že sa dostal na vnútornú a letel rovno do bariér. Je dôležité, aby tá momentálna dispozícia toho pretekára v daný deň všetko musí zapadnúť a tie faktory ovplyvňujúce športovú výkonnosť, myslím, že je dôležité, aby